Stojíme v malom parku pred domčekom, ktorému sa hovorí aj Krúpičkov dom. Práve podľa jedného zo záhradníkov, ktorý slúžil u grófa Pálfiho. Okrem toho domčeku tu máme aj skleník a všetkému spolu sa hovorí Stupavské ekocentrum. Nedávno oslávilo svoje 2. narodeniny. Kedy ste, Silvia, začínali? No teraz v septembri to boli vlastne 2 roky, čo sme otvorili brány pre verejnosť, čiže začíname ťahať 3. rok, 3. sezónu. Čo vlastne je takým základom vášho programu? No my sa venujeme environmentálnej výchove žiakov základných a materských škôl a zároveň takisto organizujeme rôzne programy, workshopy, dielne, exkurzie pre širokú verejnosť. Ale nemáte otvorené každý deň? Nie, aktuálne sme otvorení stredy, soboty od 10. do 5. V tejto novej sezóne pribudol už aj štvrtok, kedy máme otvorené pre nejaké organizované skupiny alebo podujatia. To nám pribudlo vlastne teraz od septembra. Venovali sme sa hlavne tvorivým kurzom, napríklad tie boli teraz popoludní v štvrtky pre deti aj pre dospelých. A zároveň budeme teraz od novembra spúšťať také výtvarné expedície za umením zase do obedných hodinách pre rodičov na materskej dovolenke. Na jeseň ste pripravili ešte nejakú novinku? Ak všetko dobre pôjde, tak teraz od jesene by nám mal pribudnúť v režii MKIC aj taký malý bufet, čiže návštevníci, ktorí sa k nám prídu poprechádzať, si budú mať hlavne teda v soboty a potom od jary, keď už bude zatvorený veľký park a bude k dispozícii tento náš malý park, tak si u nás budú môcť posedieť aj, verím v tomu, že iné dni v parku a trošku sa občerstviť. To je výborná správa. Určite priťahol pozornosť aj takýto vynovený skleník, ktorý je tu. A viem, že tu boli veľmi vydarené podujatia nielen pre deti, ale aj pre dospelých počas letných dní. Čo malo najväčší úspech? Ktorý z tých programov? No v rámci leta my sme vlastne organizovali letné tábory prírodovedné. O tie bol veľký záujem. Tým, že vlastne s tými deťmi pracujeme dlhodobo a pravidelne, tak si ich vychovávame ako keby od tých škôlkarov po školákov až po tých, že k nám už potom prídu do tábora. Čiže to bolo také, že vedeli sme využiť vlastne našu senzorickú záhradu, vedeli sme záhony využiť, tie sme inak využívali aj napríklad aj na pestovateľských krúžkoch, kde si deti sadili cez kvety, drobnú zeleninku a takisto vlastne sme využívali torzo toho skleníka a tu na park. Čiže to bolo také, že detské a zároveň sme si všimli, že veľmi populárne alebo vyhľadávané sú také, že exkurzie do okolia alebo také zážitkové jemne dobrodružné programy. Či už to boli, neviem, splav Moravy s prírodovedcom, čiže aj sa splavili, aj si niečo povedali. Či to bolo návšteva jaskyň v Borínskom krase, tam sa nám naplnili 3 turnusy úplne na maximum. Alebo potom aj také menšie prechádzky smerom vlastne na Červený domček, sme si hovorili príbeh Dubového lesa, alebo sme sa stretli v rezervácii pod Pajštúnom, kde nám zase biologička rozprávala o tejto prírodnej rezervácii. Čiže mám pocit, že ľudia chcú spoznávať, kde bývajú, čo je okolo nich zaujímavé a vzácne. A to je vlastne aj taký jeden z našich cieľov, že učiť ľudí, informovať ich, sprevádzať ich tým spoznávaním prostredia a veríme, že keď ho budú poznať, tak budú mať záujem ho aj chrániť a zveľaďovať. Myslím, že v ekocentre sa vytvorila určitá komunita, ktorí sem radi v sobotu prídu a zúčastnia sa tých programov. Čo pripravujete na tento predvianočný čas, na Vianoce? No teraz najbližšie nás čaká napríklad téma okolo svetla a o tom, ako pôsobí na naše zdravie, biorytmus, ale aj na prírodu, živočichy, faunu, flóru. Môžeme pozvať na konkrétny dátum? Môžeme pozvať. Najbližšia sobota 9.11. o 11.00. Takže to je taká najbližšia téma. Po obede budú práve spomínaní jaskyniari, ktorí tento raz nevyrazia do terénu, ale budú rozprávať o svojej práci u nás. Prinesú jednak fotografie zo svojich prieskumov, prinesú svoje vybavenie. Aj poklad? Aha, možno, že aj poklad. A predstavia nám takú malú mini expozíciu, ktorú nám vlastne pomohli vytvoriť v ekocentre. A čo Vianoce? Vianoce. Koncom novembra, to už vlastne je taký predvianočný čas, chystáme výmenu, teda swap, oblečenia, stolových hier a kníh. Čiže budeme trošku šetriť životné prostredie, vymeníme si veci a zároveň možno už niektoré budú slúžiť aj ako vianočné darčeky. A začiatkom decembra, 1. decembrovú sobotu sa budeme venovať mikrosvetu, čiže deti nakúknú trošku pod mikroskop a pozrú sa, že čo tam môžu vidieť, čo nemôžu vidieť voľným okom.
A zároveň budeme na zimu vyrábať ješkovník, taký úkryt vlastne pre ješkov. Trošku si povieme o tom, prečo sú užitoční, že či jedia alebo nejedia jablčka. To je otázka, dozviete sa 7. decembra. No a potom 14. decembra nás vlastne čaká a budeme súčasťou susedského festivalu Láskavá Stupava. Tak ako minulý rok, opäť u nás budú rozváňať oplatky, medovníky, budeme zdobiť, budeme vyrábať zírové vianočné darčeky, budeme vyrábať voskové ozdoby zo včelieho vosku a popri tom vlastne budeme sedieť, rozprávať sa. Super, krásny program, až voňavý. Bude nejaké prekvapenie od januára? Kedy otvoríte po novom roku? Po novom roku otvárame vlastne v polovici januára, kedy vás zase budeme nabiehať na stretnutia so škôlkarmi a školákmi. Tak vás všetkých pozývame do Stupavského ekocentra, nielen na Vianoce, ale určite aj po novom roku. Program vám prinesieme vo Vianočných Stupavských novinách.